Takže na zdarne to piere, po dlhšej dobe, poďme trošku zase Long Dark, tam už sa vonku hmíri vlk. Sorry, že tak po dlhšej dobe, ale bolo teraz toho trošku veľa, bol aj ten Mist, aj Green Hell, vydávali sa tam nové veci, tak som to proste točiť chcel aj musel a Long Dark nikam neutečie, pretože tu už nejaké updaty asi pribúdať nebudú, okrem príbehu ďalšieho, možno aj nejaké nové lokácie. Ale určite to nechcem s Long Darkom zdať, pretože to survival asi jeden z najpremakanejších zatiaľ, čo som videl. Green Hell sa už na ňo doťahuje, ale Green Hell ešte potrebuje veľa. Ešte potrebuje dlhú cestu, aby sa to vyrovnalo Long Darku, čo sa týka aj veľkosťou mapy a podobných vecí. Dobre, dosť bolo ale kecania. Poďme ďalej, pretože máme momentálne obed a naposledy sme tu ostali visieť v tejto jaskyni. Podarilo sa nám zadrbať vlka. Tuto je z neho ešte mesko, ale to meso proste neberiem, pretože máme parazity, máme riziko 4%, ďalej ísť nechcem. Ja zaberiem ten spacák a ideme ďalej. Oheň tu nechám dohorieť 2 hodiny. Máme fakt obed, chcem sa dostať z tejto mapy preč, pretože momentálne sme na tej prechodovej mape, čo je nejaký spojovací konektor, alebo tak nejako sa to volá. Jakým prídem teraz na to ovládanie ešte trošku po dlhej dobe, okej. Okay. Máme. Motal sa tu vlčko, ale jak hovorím, chcem sa stade to sprátať čo najskôr. Dobre, vlk ide preč. To skúsime zobrať týmto smerom. A moc ho nevydráždiť. Meso nemám u seba žiadne. Hoda ma nezaňucháš. Neviem, kadeľ chodí, ale... Dobre, nemal by ísť našim smerom. Dobre, tento prechodový konektor, alebo tento spojovací konektor, či ako sa tá mapa volá, moc na ňo nepamätám. Takže trošičku tu tápem aj ja, ale potrebujeme sa vlastne dostať na pobrežnú diaľnicu. Dobre, tuto bude asi zrejme zo pár domov. Vyzerá, že áno. Ja to tu pojedem trošičku opatrne, lebo neviem, čo za zvery sa tu hýbu. A táto pozícia, že nevidím pred seba, je úplne famózna. Len skápať. Dobre, skúsime si dať trošku rozhľad. Odtiaľ to, čo nás čaká. Opuštený Harrisův dům. Dobre, tamto vidím nejaký podzemný sklep. Takže pôjdeme tam pozrieť, ale čekol by som aj to auto. Priznám sa, že moc si nepamätám, v akom sme štádiu, ale viem, že nám chýbal strašne sewing kit. Čo bol veľký problém. Pretože sme si nemohli opravovať veci, tak hádam niečo normálne nájdeme. Dobre, ja skúsim čeknúť to auto, dúfam, že tu nie je nič po ceste, čo by ma mohlo zežrať. Vyzerá, že nie. Dobre, poďme najskôr dozadu. Nič. Nejaký candy bar, daj, čokoládová tyčinka. Dobre, space cheese. Nechám to zase tu, kto si to chce prečítať, nech. Á, hovno. Ja to zoberiem so sebou, nenecháme to tu. Á, páčidlo máme, nebol som si istý. Otvor to, vyber to, nič tam nie je. Dobre, poďme pozrieť ten sklep, čo tu je. Na drevo beriem, a daj, zatiaľ áno, vyhodíme potom na jednom mieste. Dobre, dáme svetlo. Máme, pravda? Zapál to. Dobre, svetlicu nechcem. Horľavinu môžeme vzať. Vziať. Antibiotika. Dobre. Mám teraz problém prehupnúť sa z mistu sem, pretože keby som našiel antibiotika v miste, tak ich určite neberiem. Dúfam, že to nebudem robiť aj tu. Lebo toto môže byť cenné. V miste s antibiotikami obhadzujem. Dobre, zoberieme, vyhodíme to potom. Ak budeme ťažký. Dobre. Sewing kit. Mám problém sewing kit. Ďalšia konverzia s mixom, tam ich mal asi 400.
Jaj. Vlnený sveter, športové ponožky, dobre. Ukáž práčku, nič. Dobre, pozrieme, čo máme. Z oblečenia sme dostali vlnený sveter, ale na túto košelu nám to pridáva 1,1. Toto má 76, 71. Takže toto je 0,4 versus 1,1. A toto je tiež 0,4. Tak to je asi jedno. Dobre, vymením to za to. Ponožky máme vlnené a horolezecké, takže tam tie športové necháme. Ako sme na tom? 36 kg, nič strašné. Vydrž, kámo, raz sa naješ. Ideme preč, nie je o čom. Poďme ďalej, nemá zmysel sa tu zdržiavať. Toto je len taká medzizastávka. Dobre, na dvojke mám pušku, nebol som si istý. Dobre, ideme ďalej. Nemá fakt zmysel tu smrdať. A myslím, že tady je to. Dúfam, že tam nebudú vlci dole. Nemám tie mapy fakt úplne nejak bomba prejdené. Viem približne, kde čo je, ale to je tak všetko. Dobre, toto by mal byť tranzitný bod. Nakúkneme, čo je tu. Fakt, nechcem sa motať po tom spojovacom konektore, pretože na tej pobrežnej diaľnici je tam aj loot, je tam všetko. Ubytovať sa tam v nejakom dome, to by bola úplná pecka. Dobre, vyzerá, že to by malo byť ono. Kamene nezbierame, máme flintu. Nepamätám ani, koľko máme nábojov. Dúfam, že toto je ten prechod. Ak sa vidím zbytočne, šlak ma trafí. Ale nie, vyzerá to ono. Odejít, áno. Dobre, odchádzame. Dúfam, že nás bude čakať rovno vlk na druhej strane, nie? Vyzerá, že to je OK. Fajn, poberme šípky. Taká zmena od pralesu. Cestovateľov v nářek. Čo to je za lokáciu? Dobre, čekneme auto, niečo vzadu. No, daj, uvidíme, roztrháme, ak bude problém. Noviny. A všetko. Nebýva nič, nie? Tu je len tá batéria. Dobre, vypáčime to. Nič, super, díky. Díky, hra. Dobre, čo máme dole? Dole máme jelenia. Čo by som chcel, aby bol ďalší zdroj jedla nášho. A tamto sú vlci. Tam ďalej pokračuje pobrežná diaľnica. A my sa musíme dostať trošičku ďalej. Neviem, či má zmysel ísť teraz po ceste, alebo to líznem tady to hore cez les. Asi to líznem cez les. Tie cesty sú obsadené vlkmi. Toho jelenia počuť bližšie, ako je. Dosť nepríjemné. Dobre, ako máme staty? Teplo je OK. Únava, voda. Na, môžeme to zapiť. Máme nejakú vodu? Absolútne vôbec si nepamätám, čo som mal u seba. 0,13. Vyžerieme túto sodovku. Nám doplní trošku terst. No nič, pôjdem tady to hore. Cesty sa bojím. Cesty sú nevyspytateľné. Dobre, teraz neviem, hore alebo to pôjdeme skúsiť spodom. Nie, poďme hore. Z výšky je vždy lepší rozhľad. Tuto kúsok ďalej by malo byť také mesto. No, počujem vlka. Kecáš, gace, kecáš a dostaneš. Tesáky, doriti. Poďme tuto na tú skalu. Trošku sa poobzerať. Ale ticho buď, by si ma nedol. Náješ sa, raz.
Tak, to je výhľad. Toto je pobrežná diaľnica. Tamto sú rybárske domčeky, takéto malé chatky na jazere, úplne perfektné na ryby. A teraz neviem, kde je to mestečko. Nevadí, nebudeme sa presúvať nejako moc. Skúsim to obísť, tady to ešte vrchom, či sa nám nepodarí nájsť nejaký domček, kde by sme sa mohli zložiť svoje staré kosti. Tieto mapy tu sú obrovské. Keď raz Green Hell dospeje do tohto štádia, že bude mať takto obrovské mapy, tak to bude neprekonateľná hra. Dobre, budeme musieť ísť dole. Opatrne s tými hnátami. Všetko sa poobzeráme. Ale tam vidím nejaké budovy. Neviem, či som v tejto zadnej časti vôbec bol. Aha, tak sa budeme musieť trošku vrátiť. Ja som to obišiel celé, lebo som sa bál tej cesty. Ale vlkov tu zatiaľ nevidím. Tak to skúsime zliesť. Len kadiaľ. Ďalej viem, že je malé mestečko, aj s nejakou benzínovou pumpou, kde by bolo fajn sa usídliť. Ideálny dom s krbom, to by bola pecka. Že si máme kde variť a... Lebo v ostatných domoch vlastne oheň nespravíme. Chcel som teraz vyskočiť a pozrieť sa, čo je za mnou, ale v tejto hre sa skákať nedá. Á, tamto máme medveďa. Ale máme tu nejaké domčeky, čo by možno stáli za pozretie. Už keď sme tu. A taktiež... Deň sa chýli ku koncu, takže by sme sa mali aj niekde vyspať. Počujem kroky, to bude ten medveď. Sakra, znie to dosť blízko. Dobre. Moment, no. Tak, čo tu máme? Máme krb? Tak toto by nebol zlý dom. Na usadenie sa. Máme hrniec. Ani nepamätám, či my sme nejaký mali. Nemali. Mali sme len plechovicu. Aha. Dobre, pozriem v prvom rade chladničku. A väčšinou, keď som v týchto domoch, tak do chladničky ukladám veci nepotrebné a to je ako toto železo. Na chvíľičku sa tu zložíme, pretože nemá zmysel nejako putovať veľa. A pozerám, že sme na pobreží, máme tu aj nejaké domčeky. Je tu medveď, čo by sme teoreticky mohli skúsiť dať. Ja tu vyhodím aj tieto veci. Výhodou chladničky, že uniesie až 40 kg, takže... Dobre, presunul som tam nejaké veci. Trošku som to odľahčil, ale chceme hlavne hrniec a poďme to tu trošičku prelútiť. Ideál sewing kit, to by bola pecka. Kondenzované mlieko, veľa kalórií, výborne. Mikrovlnké hovno. Dobre. Ďalší cooking pot. Môžeme variť. Vo veľkom. Čajíček na dobrý spánok. To by nebolo zlé. Budeme potrebovať aj tak vodu nejakú. No tak, daj niečo normálne. Takže budem potrebovať ísť aj vonku na drevo. Toto som prezrel. Plesnivá zverina, pečená. Srnčie, 800 kalórií, 42%. To sa zjede. To môžem zožrať. Áno, toto som pozrel. Tu máme zápalky. Sewing kit, konečne, bože, ďakujem. Budeme šiť celú noc. Celú čičku noc. Daj nejaké fajn veci. Tak, tento rybársky sveter je super. 47%, ale máme sewing kit. Myslím, že ho minieme komplet. Termoprádlo, dobré.
Máme od kúpeľne. Tu máme nejaký klot, ak by bolo treba. Šuplíček, ponožky roztrháme. Zoberieme vodu zo záchoda. Dobrú žltú limonádu. Ale nehundri stále. Dobre, kniha na rozpál. Ďalšia. Painkillery soda. To by bolo. OK, niečo pod postelou. Zaujímavé. Okúkneme z ďalšia. Nie. Termoprádlo, výborne. Ešte jeden sewing kit. Nepohneval by som sa úplne. Dobre, myslím, že som prezrel všetko. Prázdne. Dobre, poďme ďalej. Kuchyňu som prezrel. Prázdne, prázdne, prázdne. Ja zapálim asi lampu. Aby som videl aj tmavé kúty. Na polici frnci nič. V týchto špárach bývajú niekedy nejaké veci, čo môžu pomôcť. Dobre, poďme ďalej. Tieto... vlnené. Ale myslím, že máme lepšie. Dobre, lisovaný špálek ten nechám tu. Je pri ohni. Tak, nech. Noviny. Nejaké fajn veci. Pod skrinkami. Nie, tuto máme drevo. Dobre. Pozrime ešte šatník. Flísové palčáky nechceme, ale roztrháme, ak bude treba. No, nejaké rybky. Daj. Los sardinos. To bude. To bude bašta. Dobre, myslím si, že... Že to by mohlo byť. Tieto hrnce... Zahodiť. Dáme si tuto na stôl, kde sa bude variť. Váha 24,10. Dobre, môžeme skúsiť pozrieť. Dúfam, že tam nestojí rovno medveď pred dverami. Ale počuť ho. Dobre, idem radšej z druhej strany. Pozbierať nejaké styky a ideálne by bolo nejaké polienka. Poďme radšej stať to, lebo... Mám obavy z toho medveďa. Ale rád by som na neho zapoľoval, to by nebolo zlé. Idem radšej ďalej od teba. Tuto som videl nejaké konáre, čo by sa dali... Nepríjemné tie kroky. Rád by som rozlámal nejaký konár, ale nejaký väčší, aby sme mali drevo. Toto. 45 minút. Risknem to? Risknem. Dobre. Máme nejaké drevo, ako sme na tom, teplota. Teplota je v pohode. Wow, počujem nejaké divné zvuky. Vedel som. Jaj! Dúfam, že som stihol dobehnúť. Tak toto bolo kruté. Jaj, mama. Pozbieral som nejaké vetvičky. Ja idiot. Tie kroky som počul nejako blízko. Dobre, máme tri vetvičky. Vyberieme ešte drevo odtiaľ. A poďme to rozpáliť. Spravíme aj nejakú vodu a spravil by som aj čaj. Najlepší spánok a budeme aj šiť, čo to dá. Dobre, únava je v pohode. Dobre, drevené zápalky, novinový papier. Tuto chceme dať knihu. Áno, a 80%. Tak poď, kamo, ukáž sa. Come on. Yeah, come on. Neser sa s tým. Brr, ešte sa klepem z toho medveďa. Damn it. Ty si idiot. Ani oheň nevie spraviť. Štartuj. Dobre, toho medveďa určite chcem zakoliť, pretože bude treba kožušinu.
na spacák, parádny. Cooking pot, jeden sem. Jeden sem. A môžeme v obi dvoch spraviť vodu. Uvariť a... Uvariť. Dobre, máme nejaké 2 hodiny. Á, ty by si mal ešte pridať na oheň, kamoš. 2 hodiny a dajme toto hnusné drevo. Dobre. Oheň máme na 2.34, čo je v pohode. Ja idem chytro pozrieť na tie veci. Pozrieme na to oblečenie. Čo tu mám také kvalitné? Jednoduchá parka. Toto som chcel určite opraviť. Sewing kit mám u seba? Mám. Dobre, fajn. 100%. Uvidíme, nakoľko veci nám vydrží. Takže oheň máme 2 hodiny. Toto bude za nejakých hodinu, 3 štvrte plus. No, 2 hodky máme čas, tak poďme opravovať. Ja si prvom rade poobliekam veci. Obliesť. Ďalšie nohavice nemáme, termoplávlo oblečieme. Slušná staromodní parka, jednoduchá parka a vojenský kabát. Toto je lyžiarská bunda. Dobre, lyžiarskú bundu budeme zrejme meniť. Nie, budeme parku meniť zrejme za vojenský kabát, podľa toho, čo budeme konkrétne potrebovať. Dobre, tak to poďme opravovať. Koľko máme? 31. Takže potrebujem, myslím, že ešte hodinku a pol máme, neviem. Čo máme také najhoršie? Tento sveter. Takže úkony a opraviť. Nevšimol som si, koľko času. Hodina! Šlaga by to trafilo. A tebe sa to nepodarilo. Ale máme presne hodinu, kým to zovrie. Krp ešte na hodinu a pol, tak poď, skús ešte raz. Ale poriadne. Dobre, voda vrie. Výborne, opravil. 77. 0,8, 1,5 stupňa. Keď sa na to pozriem takto... Ticho, voď. Máme už plus 14 stupňov. Dobre, voda je hotová. Napísaná aj skôr. Toto vezmeme. A rád by som uvaril čaj, ale čaj som asi nechal tam. Nech máme dobrý spánok. Neviem kámo, ale... Non-stop máš nejaký problém. Neviem, čím to je. OK. Cooking pot a bylinný čaj. Uvariť. 10 minút. Takže máme nejakých 40 minút. Pozriem, či sa za to nedá niečo opraviť zatiaľ. Toto termoprádlo by sa zišlo. 30 minút. To by sme mohli stihnúť. Oprav. Ne. A napiť sa. Zahrievanie. Dobre, aj tak je noc. Takže... Nie je šanca. Niečo šiť po tme. Oheň dohorel. Ja ešte urobím to, že zožerieme... Že zožerieme to meso, čo tu bolo. 1,5 litra kľudne môžeme presunúť sem. Alebo 2 litre. Tak, necháme si litr vody. To by malo stačiť. Dobre. Máme nejakých 800 kalórií, to by do rána mohlo vydržať. Dopijeme to doplna. A go spáč. Aká luxusná postielka. Dobre, koľko dáme? Dáme full 9 hodín. Skúsme, uvidíme. Nech sa chlapec vyspínka. Dobre, uzdravili sa nám parazity, tak nakoniec som to meso z vlka mohol zobrať. Ale myslím si, že s jedlom nemáme až taký problém. No dobre, ešte by sme mohli dať hodinku... Alebo dve. Dve hodinky dáme ešte. Dobre. Slniečko je. Zapijeme to. Medveď by mal byť preč, pevne verím, ale určite ho pôjdem loviť. Dobre, ja sa tu trošku ešte vyložím.
Potom tie veci budem musieť nejako posortírovať, ale to urobím offline, nebudem to tu nejako. Keby si stále nehučal. Seria ma to, ako sa to tu buguje, pretože... Dobre, táto mikina viem, že je v pohode, že... Ale tieto rukavice mám určite oblečené a mala by tu byť záložka, že ich mám oblečené. Lyžiarska bunda oblečená, určite. Jednoduchá párka, teraz neviem. Dobre, ja myslím, že v pohode. Budeme šiť večer. Nechcem teraz míňať denné svetlo na to. Skúsil by som to trošičku preskúmať ešte. Ale čo by som si zobral z výstroja? Vodu si zoberieme, jedlo mne. Jedlo šetríme, chalán vydrží. Dám, že mu ubudne trošku hapeček, to absolútne nevadí. Dobre, váha 22,5. To je fajn, to je na prieskum celkom OK. Teraz neviem z ktorej strany. Poďme skúsiť tu. Počujem ho tu šuchotať. Ale chcel som ísť... No to mi nepomôže, že poviem z tamtej strany. No dobre, uvidíme, skúsim. No, na prieskum je famózna hmla. Neviem, počul som vlka, alebo je to ten medveď. Poďme trošku tuto na cíp, aby som sa tu trošku rozliadol. Čo nás čaká? Dobre. Ej vole, a už ide po mne. OK, obehni to. Dobre, vlčkovia. A dosť veľký range, takže hodinku spánok. Nech ide vlk do prdele. Tak. Mal by byť preč. Hmla je stále. Ale potom, prečo sú tu vlci, keď tu je medveď? Dobre, ja prebehnem do toho domu. Pôjdeme to polútiť. Takže šprint. Tí vlci budú problém. Ale vlci by tu nemali byť, pretože je tu medveď. Teda bol tu. Medveď zrejme odišiel. This stuff will come in handy. Pérová vesta. Paráda. No, čo ešte máš? O, toto má aj po schode. Dobre, a toto vidím niečo. Psie žrádlo, prečo nie? Daj lampu. Benzínu je dosť. To som prezrel, odtiaľto sme prišli. Dobre, začneme spodom. Police, nič. Kúpeľňa, sodovka. Zobrieme celú vodu. Nemusíme prevárať, ale doma máme 4 litre, alebo koľko. Vlnené ponožky, tie sa zídu. Lekárnička. A nič. Arašidová pomazánka, to má myslím dosť kalórií, nie? 900 kalórií, wow, tak to je pecka. I can always use more food. Pečený sleď, 480 kalórií, 18%, ajajajajaj. Beriem ho, ale bojím sa, 18% už je dosť málo. Toto je fake plechovka. Dobre, daj niečo, hra, daj niečo dobré. Nie, hra na mňa serie. Ďalší hrniec, ale na ten serieme. Sodovečka, alebo? A daj, vezmeme ho, nech to máme pokope. Neviem, koľko majú percent tam tie, čo mám. Ale určite aj tak putovať s dvoma hrcami nebudem. Budem vlačiť len jeden. A mikrovlnka, nič. Plechovicu, nič. Ešte tuto máme nejaké. Excellent, no, excelente. Excelente. Sodovečka, parádna. Sekírka, daj, porovnáme s našou svetlice, neberiem už, ne. Zbytočné lieky proti bolesti, ale sewing kit, ešte jeden. A boli by sme za vodou.
Pretože som opravil koľko? Dve veci. No, zoberieme, bude na klot. Opravil som nejaké dve veci a z toho dva nepodarené pokusy, alebo koľko. A náš sewing kit je na 85%, čo som pozeral. What have we here? I wonder if I can drop any of this gear. Keby si nehundral, tak niečo shodím, ale hundreš, tak to budeš vláčiť. Hotové. Dobre, nič viac. Táto malá chatka viac nemá. Ináč zvonku tie chatky vyzerajú také mini. A prídete dnu a že hacienda normálne. Dobre, mám prezreté všetko, zhasni to. Malo to dva vchody, alebo iba jeden? Nie, iba jeden. Toto by ma zaujímalo. Či sú to otvorené dvere odtiaľ, alebo to je vstup pod schody. Mohli tu spraviť ešte jednu miestnosť. No dobre, vočko, budeš tam? Počúvame. Dobre, je hmla, v tej hmle to nemá význam. Vlci niekam odtiahli, to znamená, že asi pritiahol medveď. Nie, tamto sú. Do boha. Aj, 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 aj. Tu máš. Tak, to som posral. Dobre, rýchle dnu. Vlčko beží, je zmetený, ale myslím si, že niekde skape. Dobre, poďme sa skryť. Tak, toto som posral, že som ho netrafil, ale najhoršie je to takto z blízky. Myslel som, že mierim dobre, ale určite nie. Dobre, čo máme? Vymknutý kotník, použiť antibiotika. Dobre, to máme. A vymknutý kotník. Dobre, tak to na tom nesme až tak zle. Dáme tieto 34% použiť. Práve chodidlo použiť, OK. Dobre, a použiť ľavé chodidlo. Dobre. A sme ready. Problém je, že nemáme HPčka. Myslel som, že nás viac dochráme ten vlčko. Kde je ten druhý vchod? Tu je aspoň zábradlie, trošku som chránený. Dobre. Je tu ešte ďalší? Je. Dobre, nejdem sa s nimi naťahovať, nemá to význam. Aspoň sme si ukázali fight zblízka. Tam treba mlatiť do myše jak šialený. Ale ja moc nechcem, lebo moja myš už ledva drží po kope. Nechcem, aby kvôli Long Darku musel som kúpovať novú myš. Radšej nech ma zadrbe vlk, ale nie, prežili sme, bolo to v pohode. Takže ja to tu idem teraz potriediť, alebo respektíve ja idem opravovať veci, kým máme čas. Tým, že sme sa fajtili s vlkom, tak to celé dostalo damage, takže ideme za radom. Tak poďme opraviť ten kamát, prosím, prosím, chcem ho na 100%. Takže toto bude dobrá obrana proti vlkom, aj keď už teraz nám nejak vlci nedali cez prdel, dobre, potrebujeme látku. No nevadí, na to roztrhám nejakú záclonu, keby sa mu to podarilo. Zbytočne, dvakrát klot v prdeli, záves. Poď. Tak si to tu rozoberieme. Do šrubky. Na čo sú nám závesy. Nech je aspoň vidieť dnu. Medveď. Nech nakúka. Aký máme čas? No, poďme opravovať, lebo to nestihneš. Dobre, 82 a ja by som dal ešte raz. Ale už asi ťa vypne svetlo. Dobre, jasné, vyplo ťa svetlo. Dobre, tak ja to idem vychrápať. Ako... Long Dark je úžasný survival, nie je taký akčný ako zbytok hier, je to tu skôr o premýšľaní, o tom inventári, ale musím povedať, že toto je jeden z najsurvivalov fakt, ktorý kedy brázdil Steam, aspoň pre mňa.
Dobre, ja to vychrápem. Ovoňal nás dnes medveď trošičku. Dali sme na blízko fight s vlkom, pretože slepý gacek, jasné. Normálna bežná vec. No ale na toho medveďa chcem ísť. Kým budeme tu, ja ho určite ulovím, pretože chcem z neho kožu. Takže, toto bol Long Dark. Díky, že ste tu boli. Majte sa.